Zdravím vás, prebíjači presného puškového náboja. V tomto dieli videa, ktorom budeme riešiť náradie alebo rôzne nástroje, ktoré sa využívajú v druhej etape prebíjania presného puškového náboja, a to je vlastne nejaká kompletizácia náboja za použitia zápalky, prachu a strely. Vlastne si to rozdelíme na fázu zapalkovania, plnenia prachom a nakoniec osadeniu strely do krčka a vyhotovenia nášho presného puškového náboja. Čo sa týka zapalkovania, zapalkovanie si môžeme rozdeliť, čo sa týka nástrojov na nejaké zase 3 skupiny, nejaký low cost alebo nejaké prístroje alebo zariadenia, ktoré nám neumožňujú precízne a vždy rovnako konzistentné zapalkovanie zápaliek do lôžka. Tam máme napríklad rôzne typy primer pocket náradí, primer pocket tools, kde vlastne to aj dosť využívali bench strelci, ktorí si na strelnici priamo doľaďovali náboj ku optimálnemu kmitu alebo harmonii hlavne. Tak oni vlastne mali maličký, ja to skúsim nájsť fotku, maličký nástroj, kde v rukách si ozapalkovali lôžka, aby si mohli urobiť náboj priamo na strelnici. Jedna tam je nevýhoda tá, že vlastne nevieme veľmi dobre kontrolovať tlak, kedy my tú zápalku do lôžka svojím spôsobom zasúvame. Na to máme tú strednú, dajme tomu triedu, ktorá nerieši presnosť, ale rieši aspoň šťastie nejakú konzistentnosť. A tam máme 3 základné zapalkovače, ktoré používajú svojím spôsobom upevnenie na nejaký stôl, bench proste, a využívajú dlhšiu paku, kde vieme lepšie vycítiť celý proces zapalkovania. Tam patrí Forster, Coax, Bench Primer, potom tento RCBS Automatic Priming Tool a ešte treba spomenúť Hornady Versa Prime Bench. Vlastne všetky fungujú na veľmi podobnom princípe, kde vlastne tento je schopný, ako aj každé iné, využívať veľkú aj malú puškovú zápalku, rôzne shell holdere. A tu keď si dáme napríklad malá zápalka a využijeme na to trubku s malými zápalkami, ktorá sa vlastne umiestni do zapalkovača, spustia sa zápalky a zatlačením paky dole nám podá zápalku do trňa. Páka ide hore, nasunieme si nábojnicu a presne konzistentným tlakom na trň ju zasunieme do lôžka zápalky, do lôžka nábojnice, pardon. Tieto zapalkovače sú úplne v pohode na prebíjanie presného puškového náboja, ale v tom, že pracujú s 3 variabilitami, ktoré prichádzajú v úvahu, a to je rozdielna hĺbka lôžka zápalky. To nie je konzistentné. Takže keď budeme tlačiť zápalku s nejakým trňom dovnútra, tak nič nekontroluje jej hĺbku umiestnenia v lôžku. Ja len pákou viem vycítiť, že bum, došiel som na koniec. Dotlačil som ju celú. A prvá variabilná vec je lôžko a jej hĺbka. Druhá, toto je Federal Gold Medal, veľká, ale to nevadí.
Druhá je výška tej zápalky, ten pliešok nie je takisto vždy rovnaký. To znamená, že toto je druhá variabilná časť. A tretia variabilná časť je okraj nábojnice ku jej dnu. To znamená, aj tu máme variabilitu. To znamená, spojí sa prvá, druhá a tretia. Ja keď prebíjam teraz náboj na fireforming, vôbec ma nezaujíma nejaká 100% presné umiestnenie zápalky do lôžka vo vzťahu k čelu záveru, ktorý samozrejme svojim úderníkom, ktorý takisto čistíme znútra po každej strelnici a tak ďalej, aby nám konzistentne vždy robil zápal, aby sme mali konzistentný vždy rovnaký priestor pred zápalkou v smere do kanálika a tak ďalej. Takže či Forster, RCBS alebo Hornady, vždy je to tá lepšia stredná cesta. Ja si myslím, že asi nikto nesortuje nábojnice vo vzťahu k hĺbke lôžka, nikto nesortuje zápalky. Takto sa to tam natlačia a ja keď som si to kontroloval šublerov, áno, sú tam rozdiely, ktoré nie sú zanedbateľné vo vzťahu k tomu, že máme presný krčok orezaný, máme presné návážky na presnosť jedného zrnka a chceme mať takisto aj tú tretiu časť presne umiestnené zápalky lôžku a nábojnice. Tá tretia high-end alebo najpresnejšia možnosť zápalkovania je od Grega, od Primal Rights, je to Competition Primer Seater, nájdem to na fotke, proste takisto bench, prístroj, alebo zariadenie, alebo nástroj, ktorý vlastne nám umiestňuje zápalky do lôžka, ktorý si vieme kontrolovať. Ekonomickejšia, ale zasa nie až tak úplne, cesta je Deraco Precision Primer Seater, ktorý sa používa v lise a funguje takisto na princípe, ako funguje Competition Primer Seater, kde do hry, čo sa týka konzistentnosti, nám vypadáva hĺbka lôžka a výška pliešku. Nakoľko tu je to s presnosťou 100 mm, vieme nastaviť trň, ktorý nám potlačí zápalku presne do rovnakého miesta lôžka zápalky v nábojnici. Samozrejme vieme si to tu meniť, toto je S-ko, malá pušková nábojnica, vieme si to behom chvíľky vymeniť shell holder na potrebnú veľkosť, takisto aj meniť malú puškovú s veľkou puškovou nábojnicou. To znamená, pri umiestnení Deraca do lisa prebíjacieho spustíme si zápalky dole a len posunieme si zápalku nad trň a vlastne vždy rovnakým spôsobom sa zatlačí do lôžka zápalky v nábojnici. Naspäť spustiť, vybrať, ďalšia zápalka a vlastne takýmto automatickým alebo poloautomatickým spôsobom to pracuje. Keď som si to kontroloval, je to vždy rovnako umiestnená zápalka lôžku s tým, že jedinú variabilitu nám tu hrá okraj a jeho výška k spodku nábojnice. Takže namiesto 3 premenných nám zostala iba jedna, táto. Tým pádom vieme zápalky nábojnice zapalkovať pomerne veľmi presne. To by sme mali a prejdeme si na plnenie prachom.
plnenie nábojnic prachom našou, dajme tomu, požadovanou návažkou. Tunak máme viacero možností. Ja som kedysi začínal na RCBS 1010. To bolo vlastne magneticky stabilizovaná váha. Dám to do obrázku. Tá bola potom kombinovaná s webkamerou, ktorá šla na notebook. Možno nájdem tú fotku, kde som ja vlastne vedľa, aby som nejak notebookom neovplyvňoval magneticky stabilizovanú váhu. Som videl pekne v jednej línii risku tej váhy a naozaj, keď tá váha bola vždy kalibrovaná, vedela poskytovať celkom presné návažky. A bolo to pracnejšie, bolo to pred 20 rokmi, takže nejak začať trebalo, ale vtedy som strelal 308 a tých 40, už neviem, pamätám koľko grainov prachu, či to bol Varge s ľahšími strelami, alebo čo už, tak pracovalo sa s tým veľmi, veľmi dobre. Neskôr prišli na radu, v mojom prípade vždy to bude ten low cost. To bola váha GamePro 250, čo boli vlastne váhy, ktoré sa využívali v zlacníctve na váženie rôznych drahých kovov a podobne. A tieto váhy boli pomerne konzistentné, presné a dalo sa s nimi pracovať veľmi dobre, kde si človek vždy položil na ňu misku, odvážil návažku a hodil ju, vysypali ju cez lievik do nábojnice. Potom prišla stredná zlatá cesta, kde alebo teda máme tú zlatú strednú cestu, kde sme mali rôzne elektronicky ovládané dispenzere, alebo teda sypače prachu s jedným triklerom, ktorý nám vedel vysypať do misky celú požadovanú návažku, poviem to tak pomerne presne. S presnosťou dajme tomu 0,1 až 0,3 grainu. Takéto automatické vrhačky, ktoré využívali elektrickú energiu, Lyman generácia 6, Frankfurt Arsenal, IntelliDropper, čo ma ešte napadne, Hornady Autocharger, tam bol RCBS, Charger Master Supreme alebo Charger Master alebo niečo také a Líčko niečo používalo. To boli tie elektronicky ovládané zariadenia. Potom ešte Harrells, ktorí používajú bench strelci na strelniciach. Nepotrebuje elektriku, nepotrebuje nič a vrhá pomerne presne. A ja to teraz kombinujem s Ingenuity Precision, povieme si prečo. A táto stredná cesta je fajn. Ja nehovorím, že treba ísť do tých najpresnejších váh a najpresnejších meraní, ale keď chcete vytvárať presný puškový náboj, tak trošku to bez toho nepôjde. Takže spomenuli sme si ten low cost 1010 alebo GamePro alebo podobné iné, možno aj teraz čínske váhy. Ja to veľmi nepoznám, nesledujem tieto zlatnické maličké váhy, ktoré vedia ponúknuť nejakú tú presnosť, ale treba si to nejakou výskumnou úlohou overiť, či sa do toho dá ísť, či potom po vypnutí a zapnutí váhy a kalibrovaní, či naozaj je tam potom tá návažka odmeraná váhou, že má váhu ten prach rovnakú ako skutočnosť. High-end, tam nemôžem nespomenúť Prometheus, dám to na fotku. Prometheus je dlhodobo veľmi presný, vnútornému prostrediu, nejaké prebíjacie miestnosti, proste odolný, overený merací prístroj. Ja si samozrejme, počkaj, ja ho pohľadám, používam, keď pracujem s prachom, tak si pripravujem vlhkosť v miestnosti, znižujem ju, tu dám na kameru, tu mám nejaký
Ronson, odvlhčovač vzduchu, ktorým odvlhčujem vzduch v miestnosti. Momentálne som tu na 44%. A ak idem už robiť naozaj presné nefireforming náboje, tak tam sa dá používať, nábojnice sa vyfúkajú fénom a horúcim vzduchom a potom sa vlastne utiesnia z hora teplozdušná pištoľ, niekto ich dáva dokonca do rúry a tak ďalej. To je jedno, aby odstránil vlhkosť na minimum, pretože vlhkosť a prach to nie sú dvaja veľkí kamaráti. Takže spomenuli sme si Prometheus. Ďalej veľmi podobné systémy máme Autotrickler a Supertrickler. A aktuálne Infinity Precision. A väčšinou tieto všetky zariadenia sa používajú s dvoma druhmi váh, ktoré sú naozaj presné, a to je AMD FX120i, ktorý je úplne, ja neviem, je to taký systém, ktorý je vyšší stred, pretože dá sa ísť do váh aj Sartorius N364, ale tamto rozlíšenie tých váh je tak vysoké, že tie zrnka prachu už sú merané v takom rozlíšení, že je to úplne zbytočné. Dajme tomu, keď zrnko prachu má 0,02 grainu, ďalšie, keď tam spadne, to je 0,04, 0,6, 0,8, tak my by sme tie zrnka v konečnom prípade museli lámať na šestiny, možno na štvrtiny. Ja pri niektorých nábojoch viem zrnka lámať na polovičku, to je maximálne, čo som ochotný zrovnať na vážku. Ak by som robil nejaké presné náboje pre nejaký výskumoj alebo niečo podobné, ale naozaj na veľmi, veľmi veľké vzdialenosti tá polka zrnka prachu až takú rolu hrať nebude. Takže Sartorius alebo AMD, ja tu mám AMD FX120, ktorá sa kombinuje buď s Autotricklerom, Supertricklerom, alebo Infinity Precision celým vrhačom a s tricklerom dokopy. Ten systém je, dajme tomu, ešte stále, ja som na waiting liste, ja som si dával objednávku v roku 2024 v septembri, a keď som si preveroval, aký som v poradí, tak vtedy som bol 1720 v poradí, čakajúci na celý systém, ktorý je fajn, ale my si musíme povedať a vysvetliť jedno, že ja z tej váhy musím vždy vybrať misku, aby som vysypal prach do lievika a musím ju vrátiť naspäť. A ja vlastne, samozrejme, keď robíme náboje vo veľkom, tak ľudia majú 2 až 3 váhy a proste rýchlo to robia. Ja keď si vyťahnem vonku misku, Harrelson si hodím, dajme tomu, keď robím na vážku teraz, povedzme 38 grainu, tak si hodím 36 a dosype mi to zbytok. Alebo si hodím 37 a dosype mi to zbytok Infinity Precision Autotrickler. Vždy tam bude tento pohyb von a naspäť. Von a naspäť. Ja keď si dám medzizastávku, hodím prach a idem naspäť, tým pádom nepotrebujem Autotrickler, ktorý má svoju presnosť, a Supertrickler, ktorý treba veľmi nastavovať prach, nastavovať XY vecí, a potom standard deviation a tak ďalej je na 80%, keď je to dobre vyladené na 90%, môže to byť aj na 60%. To nehovorím, že tieto fajn super zariadenia, aj keď sa tam mení firmware, aj keď sa to snažia doladiť, potom je verzia 2, kde je menej použitého nejakého materiálu, ktorý lepí prach na seba a tak ďalej. Vyvíjajú to samozrejme ďalej, ale nikdy to nebude merať tak presne, ako dajme tomu Infinity Precision alebo podobné systémy, ktoré využívajú podávač prachu, ktorý je podobne ako tu mám Dillon Precision Case Feeder. Využíva rôzne disky, ktoré majú po stranách vybratia a pre potrebnú veľkosť zrn prachu, ktoré nám potom padajú dole do otvoru a trúbkou sa dostávajú a sypú sa do misky na váhe.
Takže tento systém je perfektný v tom, že my si dokážeme, aby som si zložil správny smer, to je tento, že my si dokážeme vrhať návažku, teda tie zrnka na váhu po jednom a dokonca on je využívaný, aj keď používam napríklad potom zadanie novej laborácie, lebo samozrejme autotrickler je super, naťukám si, chcem ladder test, odskoky 0,3 grainu a ide to. Lenže tie návažky nie sú až také presné. Tunák si to musím spraviť svojím spôsobom ručne, čo síce vôbec netrvá, žiadny čas, nejak, dajme tomu, vážim 38,0, skončím 38,0, váhe dám signál, prestaň používať autotrickler, dám si tam 38,0 a dosypem si, takto si dosypem pomaly celá 38, po jednom zrnku celá 3 a nechám to hádzať ďalej. Urobím si, ja neviem, 5-10 nábojov, podľa toho, čo idem strieľať a zase dám príkaz váhe, nastav mi 0,6, aj pridám po odskok po celá 3 grainu vyššie a tak ďalej. Nie je to úplne žiadny problém, nejak obťažujúce. Tento systém sa samozrejme Inguinity Precision Trickler napája na elektroniku, ktorú si vieme zakúpiť u Kanaďanov od Autotrickleru. A ja som používal kedysi, toto je tuším V2, že aj ten motor tu mám ešte prípadne náhradný, ale to nejak moc nepotrebujem. Ale mám tam vzadu elektroniku v AND, kde si to prepojím káblom napriamo a nemusím sa nejak s tým babrať. Dokonca dneska Autotrickler V4, ktorý si to robí všetko sám, odpájajú trickler z V4 a pripájajú tam Inguinity Precision fungujúci na tomto princípe disku, aby to vhadzovalo presné návažky na misku váh a tým pádom vlastne tá drahá V4 je upgradeovaná o Inguinity. Najlepšie, keď človek by našiel, ale dokonca ľudia aj robia to, že si z náhradných zo spare parts nakúpia veci, jak je elektronika, neviem čo všetko, a kábel, síce Inguinity posiela prepájací kábel už v balení a vieme si pripojiť, dajme tomu, Inguinity Precision na verziu 1, verziu 2 a tak ďalej. Bolo by fajn, keby sa tieto verzie u Kanaďanov dali zakúpiť. Oni už dneska ponúkajú len V4, čo je zbytočné, ja neviem, peniaze, že si kúpiť celý dispenser s tricklerom dokopy a potom ešte k tomu chce za nejakých 500 € pripájať Inguinity Precision k tomuto ako systému, aby to presne meralo na jedno zrnko. Plus minus, dajme tomu, jedno zrnko, kedy spadne, môže sa stať. Takže tá stredná trieda, máme vrhanie od 0,1 do 0,3 grainu, presnosť. Tu máme na zrnko, to znamená 38 alebo 38,02 alebo 37,98. To znamená, že sa pohneme o zrnko vyššie, maximálne o zrnko nižšie. Záleží aj, ako vyhovuje, alebo aké zrná. Podľa tabulky Inguinity používame disk, ako sa tam pekne držia a posúvajú sa po jednom do toho podávača, aby padali potom do misky. Tento systém je aktuálne podľa mňa pomer cena výkon najpresnejšia možnosť na trhu. Samozrejme Prometheus je Prometheus, možno trošku zdĺhavejšie, to pracuje naozaj rýchlo, používa niekoľko rýchlostí, takisto ako, kde ho mám, ako V2 trickler. Ten mal jednu nevýhodu, že už sa potom neskôr dá aj nastaviť sklon. Keď mal človek sklon trošku nižší, hodil aj 3 zrnka, zbytočne dole spadli a opačne. Ja som ešte kedysi používal RCBS 1010 klasika, Reading trickler, kde vlastne je tam nejaký závit, ktorý
točením nám to podáva. A dokonca som používal variáciu, kde som mal V2 a v autotrickleri som mal takúto slamku, kde, to je už pohyná, to už s tým nepracujem dávno, hej, ale dajme tomu, že tá slamka bola rovno, dajme z opačnej strany a vlastne, jak som si tam nasypal tie slámky, tak som si len takým jedným doťuknutím prihodil jedno zrnko, dve, keď chýbali, takže ono to vlastne bolo z druhej strany, jedno ťuknutie, druhé ťuknutie a mal som presnú návažku. Keď ho hodilo viac, o dve zrnka, tak som ich proste prstom vybral von a bolo vybavené. Takže to by sme mali toľko k prachovačom a rôznym systémom. AND 0,02 grainu, dajme tomu rozlišenie optimálne na presnosť zrn, alebo teda na hmotnosť zrn, ktoré sú štandardné. Potom sú ešte ťažšie zrná, napríklad, Vichtavúry N570 má dlhšie, väčšie zrná, tie majú 0,03 grainu a v tomto sa pohybujeme. Samozrejme Sartorius Enteris 64, to je vyššie rozlíšenie a to finálne návaženie môže byť samozrejme zaujímavejšie, ale lamať zrna je jedna vec a vždy sa dostaneme počas váženia aj tých presných váh k tomu, že tam bude o zrno menej, o zrno viac, alebo to bude presne. A inak ich potom treba lámať. To by sme mali k váženiu, pôjdeme k osádzaniu striel do krčkov a dosiahnutiu najväčšej koncentricite. OK, takže si vieme lôžka zápalok ozápalkovať, vieme si nasypať laboráciu o hmotnosti exaktnej, ktorú potrebujeme. Zakrývame si, krčky už strelami, aby nám tam nešlo vlhko k tomu prachu a tak ďalej. Pracujeme samozrejme s tou vlhkosťou čo najviac. A máme pripravené, dajme tomu, už skoro náboje na to, aby sme strelu osadili do potrebnej hĺbky krčka nábojnice. To môžeme samozrejme, alebo to robíme osadzacími matricami, ktoré sú buď také, ktoré inštalujeme do lisu, ktorý vlastne je štandard, alebo používame tzv. Arbor Press lisy, ktoré využívajú tieto Arbor Press osadzacie matrice. Celá problematika je len o tom, že môžeme sa stretávať s tým, že chceme osádzať strelu do krčku čo najlepšie v osi. To znamená, keď sa snažíme počas celého procesu kalibrácie celej nábojnice, tú nábojnicu urobiť proste ten runout, aby mala čo najlepšie, aby bola čo najpresnejšia, čo najrovnejšia a tak ďalej, tak v konečnej fáze si nechceme tlačiť tú strelu do tej nábojnice pod nejakým uhlom. Jedným z tých konštrukčných častí, ktoré to môžu spôsobovať, to je množstvo, ja skúsim nájsť, ja nájdem reading. No, bol som pohľadať, či nájdem ešte matricu 308 Winchester Premium Sitter, alebo tak nejak sa volá od nich, od Readingu, ale nenašiel som to. Ale skúsme si predstaviť to, že všetky matrice, ktoré používajú viac a viac rôznych závitov, tie spôsobujú rôzne vychýlenie a následne osadzacieho trňa. To znamená, žiadne závity, čo najväčší inline proces osadzania strely do krčka nábojnice. Čo samozrejme my chceme mať, pretože tam sú iné dôvody vo vzťahu ku komorovým tlakom a tak ďalej. Takže môžeme si rozdeliť low cost, ja neviem, čo je tam low cost, asi nič.
A tá stredná cesta sú to matrice, a to sú veľmi presné matrice, do klasického lisu. To je Reading. Oni robia dlhodobo naozaj veľmi, veľmi presné matrice. Short Action Customs, SAC. Widen, ja neviem, mne tie tela, ktoré nie sú zo solidnej ocele, trošku vadia. Ja by som ten Widen bral trošku možno s rezervou. Nechcem nikoho uraziť, toto používa, ale pre mňa musí byť matrica vyrobená fakt z odolného kusu nejakej štandardnej ocele, ktorá sa používa. Ale OK. No a potom máme ten high-end. Samozrejme, najväčší high-end je AMP, osádzač, kde je to všetko robené elektronicky. On merá celý ten pík osadzacej sily a my vidíme, akou silou bola strela osadená a vieme si tie náboje hneď sortovať do nejakých skupín 5, 10 a tak ďalej. A to je lis, dajme tomu, ale keď sa bavíme ešte o matriciách, tak inline matrice Wilson Sinclair alebo Sinclair, Wilson, to je jedno, povieme si o nich viac. Potom je tam Warner Tools, Newlon, Precision, zo Švédska Fabian Wallin robí perfektné, aj tu na Slovensku Blahut, osadzacie matrice, Micron, ktoré som v živote neskúšal, ale počul som na nich veľmi dobré referencie, Micron Precision Series, osadzacie matrice a tak ďalej. O čo ide? Ide o to, že my, ako máme osadzacú matricu v tom balci, do ktorého vlastne je vkladaná nábojnica a máme ju vlastne v jej strede, tak nie sú žiadne závity, je tam 0 závitov a je tam veľmi s minimálnou tesnosťou osadzaný trň. Ja keď vlastne podržím dole prst, aby som neumožnil únik vzduchu, tak ona vlastne nemá ani ako zísť dole. Táto je vlastne tak presne urobená, že naozaj že ten pohyb je v nej naozaj veľmi tesný. Ale je tu ešte jedna veci zaujímavých poznatkov z dlhodobého prebíjania je tá, že ten trň vnútri, jeho vybratie, sú tam viaceré typy pre VLD strely a tak ďalej. My si môžeme robiť aj test, kde si označíme, ja neviem, jednu časť tej hlavy osadzacej matrice a urobíme si risku. A posúvame, dajme tomu z 12. na 3. hodinu, z 3. na 6. a na 9. A vlastne môžeme si to potom merať, koncentricitu, a zistíme, že napríklad v jednej polohe nám to robí najpresnejšie náboje. Takže vlastne potom sa snažíme tie risky držať spolu a aby sme si robili čo najviac najrovnejšie náboje v rámci ich koncentricity a osadenia strelu do krčku nábojnice. Ja to samozrejme potom budem môcť robiť. Ja už som tieto matrice neraz takto tunil. Dajú sa samozrejme robiť aj tie klasické matrice, tam sa takisto pohrávame s rotáciou trňu. Takisto sa pohrávame s bushingami, otočíme ich takto, otočíme ich opačne, ak potrebujeme, lebo bushing je takisto pohyblivá časť, tam sú lepšie iné matrice na to. O to sa budeme potom baviť zasa o tej prvej etape, kde sa robí celková úprava nábojnice, nielen tejto, čo som robil ja z Virginia nábojnice, ale dajme tomu, tu sa bavíme o osádzaní, takže pre mňa je najlepšia varianta, či to je Wilson, či to je Warner, či to je Newlon, či to je Fabian, či to je tu na Slovensku vyrobené u Blahuta, Upala. Je to nábojnica, je to matrica, ktorá je inline, ktorá sa používa s arbor pressom. Tých môže byť množstvo. On môže byť vyrobený samo domov, je to úplne jedno. Ten má jednu výhodu, že má meranie osadzacej sily, ktoré sa nám znázorňuje tu na budíku v PSI. Ja keď som robil teraz náboje, tie mali tuším 60 PSI. Je to pre mňa veľa. Ja keď už potom si budem kalibrovať krčky, najpresnejšie náboje, čo viem, ako píšu na papieri na 300 metrov, dajme tomu, sú
v PSI okolo 30 až 35, tam sa pohybujeme. Takže vo vzťahu k tej PSI si ja nastavujem osadzacú silu vo vzťahu k štandardnej dĺžke náboja, nie magnum. To sa môžeme potom baviť o magnum nábojoch. Takže napríklad teraz som robil tieto Virgin, ktoré som len rozťahol krčok, ja som tam neupravoval nič, čo sa týka výťahovej sily. A keby som sa dostal na 60-ku, ja som robil samozrejme fireforming, ma to teraz nezaujíma, ale potom by som si sortoval náboje. To znamená 60-ka a dám si to do stredu. Ďalšia 60-ka, dám si to do stredu. A teraz od 56 do 60, idem tunak, a potom zase, čo je viac, napríklad, že 64, tak to mám tu. A potom tie väčšie varianty odsúvam ďalej. Ja si to takto vyskladám, urobím si 5, napríklad 60, tých by bolo najviac, lebo keď robíme presné krčky, tak ich bude najviac. A potom bude tých stredných najviac. A takto si ich ukladám potom do krabičky. 60-kové, no teda u mňa by to boli 35-ky, 35-ky, tu už by boli 35 až 45,4 a naľavo by boli vlastne 34,6 až 35. Takto by som si ich vysortoval po 5. A môžem to používať aj opačne. Potom, keď je čistá hlaveň, tie tlaky a dajme tomu, môžem používať tú výťahovú silu, ktorá je vyššia a potom bude klesať, ako sa bude hlaveň špiniť. Ale chcem vám povedať, že tento lís nám dokáže osadzať strely podobne ako AMP, ktorý to robí trošku možno sofistikovanejšie. A ak by som ja mal strely, alebo teda krčky, ktoré sú nové, nestružím, roztiahnem alebo niečo také a mám väčšiu osadzacú silu ako 100, a ja nesem ísť nad 100, ako 100, tak môžem poškodiť tento systém, tak používam klasiku a dajme tomu, ja do kompresných návažok nejdem, že mám 105% plnenie a tých 5% musím stlačiť. Ono sa stane to, že nám to potom ten trň vytlačí, my si to ani nemusíme všimnúť, že trň bude o 0,2 mm vyšší, máme kompresnú návažku, dáme to do komory, a dajme tomu, strela je dobržené v poliach, bum, obrovské tlaky a môžu vzniknúť problémy a tak ďalej. Ale hovorím o kompresných návažkách, stlačím, ide to na 65, 70, pustím, ono mi to ten trošku vytlačí, ja si to ani nevšimnem, ale keby som mal veľkú osadzacú silu, že viem, že mám kompresnú návažku, stiahnem si krčok o 6000, tak musím použiť potom túto páku. Ale môže dochádzať ku poškodeniu plášťa strely osadzacím trňom, tak tam si to musíme potom vylapovať, aby nám pekne ten trň tlačil na celú strelu, nielen na jej malú obruč priemer, kde ma vlastne potlačí na plášť a urobí nám tam priehlbinku. Takže k osadzaniu toľko. Arbor press, štandardný hocičo, kľudne, ja neviem, aj z Číny a obyčajná matrica. A keď človek struží krčky a robí to precízne, a robí to fakt naozaj presne, Queen's loading, alebo to, čo som tu robil ja predtým, tak proste to len tlačí a tie nábojnice budú proste tie strely osadené do nich naozaj s veľmi konzistentnou osadzacou silou, ak aj to kalibrovanie je v poriadku. A to je zrejme všetko. Takže presne aj ozapálkovať, presne nasypať prach a čo najviac inline osadiť strelu. Neznamená to, že táto matrica pôjde vždy najlepšie. Možno, že človek si ten trň bude chcieť potom zmeniť, čokoľvek iné. Vyskúšal som Wilsony, vyskúšal som Nulon, ale mám od ostatných prebíjačov z celého sveta, ktorých vlastne poznám alebo komunikujem s nimi, aj veci, že mikron je dobrý. Proste všetko inline, čo je precízne urobené a je tam minimum závitov a budú robiť presné osadzanie do stredu krčka nábojnice. Tak to je všetko, prebíjajte presne.